Najčastejšie kladená otázka je, aké vône máte u Fume? Okay? Z čoho si môžem vybrať? Ako to máte poskladané? Alebo čo máte v ponuke a koľko stoja? Ako sa z toho mám teda doslova vysomáriť a porozumieť vlastne, čo kupujem? Takže stále hovorím, tu na Ufume za každú a jednu vôňu vyťažíš maximum za svoje peniažky, maximum šetríš svoje peniažky ku cene originálky. A poď sa pozrieť v dnešnom videu, ti to vysvetlím, je to úplne jednoduché. Dobre, budeš sa vždy vedieť orientovať, čo kupuješ, čo dostaneš, čo si môžeš objednať. U Fume ponúka dva druhy, alebo rozdielujeme naše vône na klasické vône, to sú tieto, biela a čierna flakonka. Okay? A exkluzívne vône, tie sa nachádzajú stále v takomto luxusnom skle, hrubom skle, dobre? Krásne sa tam drží vôňa, je to krásne. Takže takto môžeš rozlišovať. Poďme ku klasickej vône. Tu máme dámske a pánske parfémy. V bielom sú dámske a čierne sú pánske. A tieto môžete mať vo veľkosti buď 30 ml alebo 100 ml. 30 ml stoja 16 eur a 100 ml 29 eur. V sortimente máme vyše 120 rôznych vôní, dámske aj pánske, a tým pádom si môžete vyberať akúkoľvek chcete. Toto sa často pýtate, že stoja všetky rovnako? Áno, všetky stoja rovnako. Akúkoľvek si zo sortimentu vôni vyberieš, tak zaplatíš za 100 ml 29 eur a za 30 ml 16 eur. Tieto vône sú na trhu v kategórii, keby sme sa pozreli na šetriaci faktor, tak tieto vône sú v kategórii okolo tých 100-130 eur za 100 ml. Dobre, čiže v princípe stále šetríš ku 29 eur, stále šetríš medzi 80 a 100 eur. Pričom tie exkluzívne máme rozlišené v tejto kategórii, že ako to už vidíte v krabičke, alebo veľkosť 100 ml alebo 50 ml. Vyzerajú takto, sú priesvitné, transparentné. A je to kategória vôni takto, že stále každá vôňa má na boku etiketu. A táto etiketa tu nám hovorí, je to exkluzívna vôňa číslo 2. Čiže tieto vône píšeme stále ring.